Toto sú 3 veci, ktoré musíš spraviť pred svadobným tancom. Na tú poslednú všetci zabudnú. Výber piesne je pre váš svadobný tanec veľmi osobný. Musíte si vybrať skladbu, ktorá je pre vás špeciálna. Ak má táto skladba pre vás špeciálny význam, nemusí to byť klasická svadobná pieseň. Môže to byť čokoľvek, čo vyjadruje vaše pocity a vašu spoločnú cestu. Zvážte lekcie tanca, aj keď si myslíte, že tancovať viete, alebo si myslíte, že tanec na poslednú chvíľu je úplne v pohode, profesionálny inštruktor vám môže veľmi pomôcť. Nie len, že vám pomôže cítiť sa na parkete istejšie, ale je to super spôsob, ako spolu pred svadbou stráviť čas, keď všade naokolo je na vás vyvíjaný tlak. Šikovný inštruktor prispôsobí choreografiu vždy vašim schopnostiam a vďaka tomu budete na parkete vždy vypadať hladko a profesionálne. No a to najdôležitejšie, pripravil som na svadbu mnoho párov, ale na toto nikto nevyslal. Predtým, než sa postavíte na parket, musíte si vyskúšať váš tanec v plnej výbave, aby ste vedeli, ako sa budete hýbať v svadobnom oblečení. Musíte si to vyskúšať v šatách, ktoré majú podobnú dĺžku a strih ako vaše svadobné šaty a v topánkach, v ktorých plánujete tancovať. A muži, vy musíte spraviť to isté so svojím oblekom a topánkami. Nezabúdajte, že tento okamih je hlavne o vašej láske a musíte si ho užiť. Ak sa niečo stane, spomína sa to ako na vtipný príbeh zo svadby. No a ak poznáš niekoho, kto by mal toto video vidieť, označ ho dole v komentároch, aby o nič neprišiel.